Priatelia, nachádzame sa v Národnom parku Grand Canyon. Čiže tu vám ukážem tie dýchberúce výhľady, ktoré tu môžete vidieť. Je to neskutočné. You'll have to plan that one about a year in advance. Grand Canyon je jeden z najstarších národných parkov v USA. Bol založený v roku 1919. Je to najznámejšia a najväčšia úžina, tvorená riekou Colorado v Arizone a jej dĺžka je 446 km a priemerná šírka je zhruba 29 km. No to závisí, že či sa pozeráte od severu alebo od juhu. Tá severná časť je širšia, tam je to niekde široké a zase naopak na juhu je to niekde široké len 6 km. A zároveň ten kaňon je aj dosť vysoký, jeho hĺbka, alebo teda jeho maximálne takéto prevýšenie je až 1800 metrov. A celý ten národný park sa nachádza na rozlohe 4911 km². Tak si viete predstaviť, aké je to veľké. No, po tom národnom parku je najlepšie ísť autom, asi na pešo by sa to ani nejako nedalo. Samozrejme chodí tam aj nejaká taká kývadlová doprava. Vstup do národného parku je tak, ako aj do iných národných parkov Spojených štátov stojí $35 na auto. A takisto ako pri iných parkoch tiež nezáleží na tom, že či ste v aute jeden alebo viacerí, vždy platíte tých 35 €. Park je rozdelený na viacej takých, dá sa povedať, že zastávok. Vy celý čas idete vlastne po tej hornej rímse toho parku, s tým, že dajme tomu, že každý kilometer alebo každých niekoľko 100 metrov je ako keby taká zastávka, niečo ako odpočívadlo vedľa cesty, kde zaparkujete auto, prejdete pár metrov, možno 20, 30, 40 metrov a dostanete sa na hranu toho parku, na hranu toho kaňonu, čiže vidíte tam ten kaňon, ale z rôznych úhlov, čiže vlastne každá zastávka vám ponúka iný výhľad na ten kaňon. Tým, že ten kaňon je dlhý až 446 km, tak je tam viacej ako tých zastávok, čiže je to fakt dosť veľké. Ja som od Grand Canyonu mal nejaké očakávania, ale musím povedať, že skutočnosť bola ešte o mnoho lepšia. My keď sme tam prišli a zaparkovali sme auto, fakt my sme prešli 20-30 metrov a my sme ostali ako obarení. To bol naozaj fakt, že taký perfektný pocit, že ste na mieste, o ktorom ste už dosť dlho vedeli a videli ste veľa videí, veľa obrázkov, ale ten skutočný pohľad, ten skutočný zážitok, to sa ani nedá opísať, to fakt išiel mráz po chrbte, prípadne niekomu sa pustili aj nejaké slzy, lebo fakt to stálo za to a nevedeli ste, či sa máte pozrieť doprava, doľava alebo kamkoľvek. A je to fakt obrovské, naozaj odporúčam to vidieť. Ja,
najlepšie obdobie na návštevu Grand Canyonu je práve jar alebo jeseň. Vtedy je to podnebie také najlepšie a nie je až tak veľa turistov. Naopak v lete sú teploty priemere okolo 29 stupňov, hovoríme skôr o takých mesiacoch júl, august, čo nie je zase až taká nejaká veľká horúčava, ale je tam veľmi veľa turistov, čiže vlastne možno nebudete mať z toho taký zážitok. Park je otvorený aj v zime, len tie teploty sa pohybujú možno okolo 5 stupňov a na niektorých miestach môžete mať aj sneh. Take your pictures? Oh, that'd be awesome. Thank you. Have you got it? Yeah. Oh, to the point? Okay. But they say the temperature exaggerates from down in the freezing, below freezing at night, as much as of 110 degrees. Ako môžeme vidieť, miesto je zabezpečené takýmto zábradlím, lebo tá výška je tam naozaj v niektorých miestach obrovská, tak aby sa tam nestala nejaká nehoda. A napríklad my keď sme boli, tak bol veľmi, veľmi silný vietor a išli sme aj na miesta, na ktoré by sme nemali byť a fakt niekedy som mal pocit, že ma ten vietor sfúkne dole, takže necítil som sa úplne až tak bezpečne. Sme sa na výhliadke, ktorá sa volá že Mater View. Sme na konci takého kaňona a je tu skoro taký 180 stupňový pohľad na všetky strany, čiže vidieť tu úplne celý kaňon. Je tu že dosť veľa ľudí. Keď sa tu pozriete, tu je Jaro, ktorý si užíva výhľad. Teraz pristúpime tuto a Dominika teraz už predýchala a povie svoje dojmy. Splnil sa mi sen. A ešte niečo povedz k tomu. A je to tu neopísateľné. Obrovské a krásne. Obrovské a krásne počasie vyšlo. Výhľady neuveriteľné. Ešte môžeme ísť... Sme sa vedeli otrhnúť od neho, lebo on rozprával všetko, už do politiky sme došli a... To zaujímavé rozprávanie, to je taký, ktorý sa potrebuje vyrozprávať. Hej. Áno? Akože behom išiel záležiť. Áno, hej, asi ešte nedopovedal všetko. Ešte asi. Ja kebyže mu rozumiem, ja s ním rada porozprávam. A ja, keďže viac času hlavne. Taký typický bol. Ale vidíš, že sa tak všetci tak radi prihovoria a tak a celkom akože je to také fajn. Lebo